Tak dobrý večer, dámy a páni, milí hostia. Dovolte, aby som vás privítal na pôde Domu Matice Slovenskej. Moje meno je Jan Kšiňant, som riaditeľom Domu Matice Slovenskej, kto ma nepozná. Stretávame sa tu dneska, dúfam, že na príjemnej debate z cyklu Diskusie so spisovateľmi, už je to 5. diel a dneska máme tú čest privítať vzácnych hostí pána spisovateľa, redaktora a predsedu, čestného predsedu spolku Slovenský spisovateľ pána Jaroslava Reznika staršieho. Dobrý deň. A tuto pre mňa oveľa horšie, lebo nemám takú pamäť. Spisovateľ, dramatik, esejista, bloger, prírodovedec, pán Gustav Murín. A odovzdám slovo pánovi moderátorovi dnešného večera, doktorovi Pernému. Ďakujem, pán kolega, za slovo. Tak ja vás tu vítam a som rád, že ste teda prišli, aj napriek tomu, že dneska máme viacero podujatí, takže chápem, že mnohí sa zúčastnili aj iných eventov, ale som rád, že ste tu. Ja vás srdečne vítam, páni, a začal by som takou najjednoduchšou a zároveň veľmi komplikovanou otázkou. Čo vás dovedlo k tvorbe, k písaniu? Kedy ste prvýkrát začali písať? No, prvé triede ľudovej, no, tak nejak mi tak bolo súdené od útleho detstva, že pero sa stane mojim živobytím a už sa to prejavilo aj v základnej škole. Ja som sa narodil v Ružomberku, tam som zapísaný v matrike, ale do poldruha roka, ako som sa narodil, troška som to zbrzdil, asi svojim narodením si postavili v nedalekej dedine Liskovej rodičia dom, takže na to prvé poldra dvojročné obdobie si nepamätám v Ružomberku, tak ja som v podstate dedinský klapec z Liskovej, odkiaľ je Vavro Šrobár, čechoslovakista, čo ja musím teraz naprávať ako Liskovčan. No a potom som dochádzal z Liskovej, to je jedna zastávka, to je ako dve zastávky električkou v Bratislave do Ružomberského gymnázia. No a tam sa už tak prejavila moja orientácia, že chémia mi nešla veľmi, napriek tomu na vojne som slúžil u chemikov a som chemik prieskumník, no tak toto v živote býva, ako Gusto povedal. No z matematiky som mal problém tiež trocha, ale nie celkom, pretože som nevedel, ale totiž to opanoval som matematikárovú dcéru. No a jemu sa to neveľmi páčilo, však ako ona bola jediná dcéra, ja najstarší z piatich detí, všetko chlapci sme boli. No, takže nejak tak špekuloval, ako by ma nechal prepadnúť, aby som nebol v jednej triede s jeho dcérou. Ale zase na druhej strane bol som, literatúra ma bavila už vtedy veľmi. Učil ma profesor Jura Žovinec, absolvent tej slávnej francúzskej Monse Žovinák. Sorbona, no, na Sorbone. No a keď niekto nevedel, tak sa povedal, Jaro, ako to je? No a Jaro povedal, Vandrovka Anet Kutováni, prežalostné roziny Puchalky Samuele Chalupky, manželky. No vidíš, Kočišová, takto to máš vedieť, no. Takže takto. Uplatňoval som sa dosť, ako aj teda povedal na prvých miestach, ako recitátor poézie. Dokonca som sa dostal potom na vysokej škole do Prostejova, kde som kategóriu od 16 do 20 rokov vyhral tú kategóriu a potom som bol o rok na to s divadlom poézie, kde sme boli tretí, ale ako najlepší súbor zo Slovenska, čo sa nepáčilo hlavne Bratislavčanom a z ich divadielkom za rampami. No, ale týmto to vlastne skončilo, lebo sa mi chcelo viacej písať. No tak samozrejme, ako to býva, stal som sa šéfredaktorom časopisu Nový pedagóg, lebo som pedagogickú fakultu študoval. Chcel som slovenčinu, dejepis a hudbu, lebo hrám troška akordeón, ale dostalo sa mi veľké, si ma zavolali na to, že aby som si dobral ruštinu. Tak slovenčinu a ruštinu som vyštudoval. No a keďže som mal záujem o literatúru a bolo to v Martine, tá škola, ten pedagogický inštitút, tak si ma tam našiel jeden matičiak, o ktorom asi viete, pán Miško Kováč Adamov z Kňažíc, tedy Žitavany, to boli za socializmu. A ten mi už v treťom ročníku povedal, že či by som nechcel spracovať Doma Matice Slovenskej. Mňa to pravda, že potešilo, lebo to bol môj sen, ako medzi knižkami byť celý život. A tak sa aj stalo, že keď som ako skončil štátnymi skúškami a odpromoval, musel som si odkrútiť vojenčinu, vojenčil som v Českých Budejoviciach, na letisku,
Čo aj keď sa mi zo začiatku nepáčilo, že je to tak ďaleko, lebo som mal tú frajerku, ktorá, teda bývalú frajerku, ktorá je to moja manželka už skoro 60 rokov. Počkaj, Jarino, vieš, čo je zaujímavé? Čo? Otázka zňa o tom, prečo si začal písať, ty si skončil na vojenčine. No veď, samozrejme. A tá myslíš, za to môže, že a si... Myslíš, že na vojne len hádeš granáty a strieľaš... Ty si házal veršami? Hádzal som, takže všetci zaváhali, dokiaľ som to ja... Vojni sa píše často. Ale listy, počkaj. Tam som napísal aj prvú básnickú zbierku Váhavosť, normálne za dozorným stolkom po nociach. Na vojne, hej? Na vojne, tak ale predtým som publikoval... Preto sme to vyhrali, samozrejme. Mladé tvorbe a v takých novinách krajských ako Smer, a potom tam vyšiel Almanach stredoslovenských autorov, tak tam som mal básničku, to co bol vtedy strašne hrdý. Vrásky starého učiteľa. A pamätáte si svoj prvý článok? Úplne prvý článok publikovaný. Dá sa povedať, že áno. Keď som sa... No tak to bolo na tej škole, keď mi ešte, keď mi tú básničku, ale článok som napísal do smeny a volalo sa to na námestí a je to taká mikropovická. To si spomenie, že ide ako ja s paličkou po šafárikov námestí chlapík, ale on nie je krivá, ale on je slepý, on nevidí dobre. A tam krdel holubovie, a on ide medzi nich a tie holuby sa rozletia. Potom na meste a ten chlapček sa mu hovorí, a ujo, nemôžete kráčať tie kšie. No, tak a toto by sme na úvere. Dobre. Takisto, čo vás viedlo k písaniu, čo bol taký prvý článok a prečo vôbec písať? Hej? No, ja to mám stručnejším, je to, celý ten príbeh skončí na základnej škole, pretože my sme, a často si to pletú niektorí, ktorí ma chcú uražať, tak píšu, že som sa narodil v Iráne, naozaj došlo to aj daleko, že niekto si myslí, že som sa narodil v Iráne, nerodil som sa v Iráne, narodil som sa v Krasťanoch v Bratislave, ale 3 roky náš otec učil 3 roky v Bagdade. Uh-huh. 1967-70 a vtedy sme tam my samozrejme tiež boli. Takže ako decko som zažil Orient a musím vám povedať, že to boli zážitky fascinujúce, pretože Orient ešte bol Orientom. Dneska už je to samozrejme premenené. Ale napríklad len ten pach bazáru, ten smrad úžasný, tak keď sme v roku 2000 boli v Egypte, ja som tam dodal svoju ženu, aby videla ešte pyramidy, kým bude koniec sveta. V roku 2000 mal byť koniec sveta. 12. No vtedy, ale aj v roku 2000. Tak hovorím, keď má byť koniec sveta, ešte si pozrieme pyramidy, tak sme ešte cez ten bazén, ten smrad, to mi vrátilo detstvo. No, takže sme tam boli a mali sme fantastické, ja som ešte zažil jednotriedku. Ty už si bol macher, ale ja som zažil ešte jednotriedku. Tak v Iráne? Rakúsko-Uhorsko, pretože oni, to bola škola po veľvyslanectve a oni to mali rozdelené, že boli manželia, ona učila prvý, druhý ročník v jednej triede, v jednej veľkej vile a tretí, štvrtý, piatý ročník som ja vyšiel v tej istej triede, v tej istom miestnosti a on nás učil. On bol absolútny génius, vďaka nemu som ja potom naštartoval. Fantasticky, že ja keď som sa vrátil po 3 rokoch do Bratislavy, do toho procesu tej ako výrobnej linky vzdelania, tie nervózne a neurotické učiteľky a tak ďalej, ja som do toho vošiel ako úplný aniel. Ja som prichádzal, tam bolo 700 žiakov v škole a ja som prichádzal s presvedčením, že ja tam idem do školy každý deň, aby som sa niečo naučil, čo ich šokovalo. A ešte som sa aj pýtal dokonca, že domáhal som sa toho vzdelania. Takže to všetko takto prebiehalo a samozrejme tam boli aj písomné práce. A naša mama dostala k záveru, že ja vlastne mám nejaký talent na písanie a že by som mohol v tomto smere pokračovať. Čo už raz v živote, už nikdy to nezopakovala. Ale mňa to nakoplo tak, že ona hovorí, no ale dobre, my zažívame unikátnu chvíľu, to nikto nemá, že my sme išli autom z Bagdadu do Bratislavy, všetky tie krajiny, a ona hovorí, napíš a cestopis a to bude úžasné. No a tak ja, decko, tak som mal ten zápisníček, som písal. A keď sme išli do Bratislavy,
prišli, tak v tom zápisničku bolo napísané nejaký ten piaty deň vľavo pumpa, vpravo hrad. Čo s tým? To sa ťažko riešilo. A ja som si myslel, že keď tak som zabavil otcovi jeho vianočný darček, to bol ten konzul. Pamätáš si ten konzul, malý konzul, taký ten reportáž, fantastický. Ja som mal po otcovi Mirvinu. A tak toto bolo také maličké kvele. A do toho som ja bušil bez ustania s predstavou, že keď budem opakovať stále to, čo tam bolo napísané, niečo na to prídem. A otec už to nevedel vydržať, lebo sme mali malom byte. Tak mi hovorí, vieš čo, vykaže sa na to. A keď napíšeš jeden príbeh z toho Iraku, neviem, prečo nevybral Babylon, lebo aj Babylon sme boli, a vybral proste taký ten víkendový výlet na nejakú pamiatku, nejakú babylonskú. Uh-huh. On hovorí, keď to napíšeš, ja to vydám. Teda ja pomôžem tomu, aby to vyšlo. Ja som myslel, že to nie je možné, ja som ho na ZD-ške ušiak. Tak som to spísal. On mi to vrátil 12 krát. A tam testoval moju ochotu a schopnosť a vytrvalosť, takže ja som to vedel už na spamäť potom. Uh-huh. Tak zobral ten rukový sporal, že už je to v poriadku, ten 13. verziu. A nič bolo ticho a potom jedného dňa v tej obrovskej veľkej škole v Krasnenoch zaznel školský rozhlas a tam bolo, že žiak Murín nech sa dostaví jediteľke. Tak som ako spátral, čo som spáchal a bolo to, že to vyšlo v čase pre kamarát, ktorý bol študentom na vysokej škole môjho otca, ktorý to odovzdal, ten to odovzdal tej redakcie. Oni mi, môj prvý honorár boli dve knihy. A pán je to, mi to odovzdal, takže tak som ja začal. Ja som bol podplatený. A ešte nadviažem teda druhou otázkou. Kandidát vied, RZDR, tituly z botaniky, správne, ak mám napísané. Tituly. Pobyty v Prahe, Seville, Záhrebe, Nemecko, Rakúsko, Cambridge. Prečo práve botanika, prírodné vedy a literatúra? Jak sa to naspojiť? To nebolo plánované, to bolo preto, že ja som odchádzal do srednej, my sme končili srednú školu a ja som chcel ísť na vysokú školu buď žurnalistiku alebo scenaristiku. A mal som staršiu kamarátku z toho gymnázia, to bola Bachnárová, sa volá Saša Bachnárová, a jej, možno, že Jaro si spomenieš, jej otec bol kedysi slávny alebo známy novinár, no, ktorý bol zakázaný v tej dobe, to som ja netušil. Bachnár. No? A ona mi povedala, vieš čo, tak ja ťa zoberiem k svojmu otcovi a on ti poradí. A tak som tam došiel úplne nevinne k ním domov a tento starší pán si ma vypočul a povedal mi, on čítal moje veci, ktoré som ja bol šéf, ja som bol šéf stredoškolského časopisu. On si to prečítal a povedal mi, určite nechoďte na žurnalistiku, pretože vy budete mať problémy. A vy, keď budete vyhodení zo žurnalistiky, tak nič, žiadna vysoká škola nedostane. A to som bol stredoškola. A ja hovorím, ak si na to prišiel, on hovorí, no pretože vy ste taký kritický typ a určite narazíte. Ja hovorím, ale tak čo mám, kam mám ísť? A on hovorí, no ale o čom by ste chcel písať? Ja hovorím, o životnom prostredí. Hovorí, to je jednoduché. Každý novinár sa musí špecializovať. Tak sa špecializujete na životné prostredie a potom spätne talent máte, tak nebudete to potrebovať. Ja hovorím, tak. Životné prostredie, to sa neštudovalo v tej dobe, ale bola všeobecná biológia, tak proti vôli môjho otca, ktorý bol docentom botaniky, a bez jeho pomoci, tak on ma na to naviedol. A vy ste napísali knihu o Ľudovitovi Štúrovi. Máme ju tu. A chcem sa spýtať teda, prečo práve Ľudovít Štúr? Čím je táto kniha iná od všetkých kníh o Štúrovcoch? A odkedy sa vlastne venujete tejto problematike? Takže by som sa programové kto venoval, ale nejak život chcel tak, že už v Matici slovenskej, keď vznikla taká akcia o zvolenie, že Štúrov zvolen, tak tam ma oslovili, a v podstate aj Matici, aby som nejakú publikáciu vydal pre tých účastníkov. To bola súťaž Divadiel poézie.
tomto. Tak som napísal takú brožúrku, ktorú rozložila Matica Slovenska a volala sa Štúr a mladosť. Tam to bol taký prvý dotyk s tým, potom ten druhý bol, že objavili vo Zvolene tri listy Ľudovíta Štúra, ktorých sa on uchádza po maďarsky o miesto poslanca na Uhorskom sneme. To preložili a toto som ja tiež potom ako v Matici Slovenskej zredigoval a som to vydal. Troška som potom polemizoval po rokoch s Jozefom Demelom, súčasným historikom akože mladšej generácie maďarským, ktorý má dobré kontakty na Slovenskú akadémiu vied a ktorý napísal monografiu Ľudovítovi Štúrovi a on tam napísal, tak toto bolo prvé číslo polemiky, že Štúr sa ponúkol. Ako to, lenže ponúkol sa cez tieto listy, lenže to nebolo, tak dostávame sa k tomu, tej tlačenke, k tomu lobingu. Totiž to Štúr chodil k bratovi do Zemianského Podhradia, kde bol evanjelským kaplánom a tam bol ten, tá kúria alebo kaštieľ Ostroľudských a tam sa on zoznámil s Adelou Ostroľudskou. A Adela Ostroľudská, to ja tvrdím, sa beznádejne zamilovala do neho. A všetci, čo máte dcéry a rodičia, tak jednoducho, ak sa vám dieťa zamiluje, to zbadáte. A hlavne matky to okamžite zbadajú. A samozrejme aj Gustav Ostroľudský, jej otec to zbadal a videl, že však jednak Štúr bol štramák, fešák, druhá vec bol vzdelaný a už mali isté meno, ale predsa veď nebol šlachtic, nebol fond, tak aby keby malo dôjsť ako k sobášu, tak rozmýšľal, že proste ako toho Štúra dostane vyššie. Tak vlastne presvedčil však na Ostrejlúke bývali, čo je na dohodenie kameňov dozvolená, tak v podstate tú mestskú radu tých delegátov, či čo tam prísažili, ako presvedčil, že toto by bol poslanec. Tak až potom, keď to takto vyloboval, tak na podnet toho Gustava Ostroľudského, Adelinho oca, Štúr napísal tie listy a naozaj sa ponúkol, že by som ako zastupoval dokonca bez honoráru a tak, no ale dostal sa k tomu Štúrovi. Neskôr, tak samozrejme v tých knihách literárneho zemepisu Túry do literatúry a po literárnych stopách na Slovensku som Štúrovi venoval veľký priestor, ale najviac ma začal zaujímať Štúr až teda po revolúcii, keď začali výpady proti nemu. A mne to vychádzalo presne naopak. Ten chlap, na čo siahol, preto ja to som napísal Génius národa a Európy, na čo siahol, tak to len to bolo treba pochopiť, ako to Štúr myslí. No, tak som sa tomuto začal venovať, lebo prvý taký minister školstva, ktorý sa volal, ako sa volal Ladislav Kováč, Ladislav Kováč, potom vydal prvýkrát slovenčine Slovanstvo a svet budúcnosti Bombík, ktorý potom zahynul pri nejakej autohavárii, ktorý tam napísal, že Štúr odmietal Západ, čo nie je pravda. Ja som si, keď Štúr študoval Hale ako mladý, tak on si odskočil okrem iného medzi tých ako Srbov, Lužických tam hore, ale on si odskočil do Lipska na svetovú výstavu, niečo ako Montreal, ako Brusel a Osaka a tak. A teraz tam videl, že nastala priemyselná revolúcia, kde sa tá spoločnosť uberá. A na 15 riadkoch napísal proste takú analýzu tohto nastupujúceho spoločenského poriadku, že ja som poslednú vetu toho oceku napísal, že tak sa mi vidí, že Štúr tu bol na mesačnej stáži a predšiel ho cestoval. Asi takto. Takže s týmto som si zapolemizoval trocha a s ďalšími vecami potom, lebo Štúr v ďalšom oceku aj píše, že čo si máme brať príklad zo západu, vzor a tak. No a prišiel som potom aj k tomu, že to Slovanstvo a svet budúcnosti, to už viacerí potvrdili, tam je presne vydavateľské osudy toho diela, Slovanstvo a svet budúcnosti, že povedali, že naozaj, že to dielo nemohlo skôr výjsť, alebo takto chcel osud a dejiny, skôr ako sme mali vlastný štát, samostatný štát. Lebo tamto je všetko popísané. Zaujímavé je tiež aj historici, ktorí sa s tým zaoberajú, neprišli na to, že to 1851 to ako napísal, dopísal, akože začal uhrosiť, lenže on sa touto problematikou zaoberal ako mladý už, pretože v Tatranke Jiřího Pálkoviča na liceu tu v Bratislave uverejnil
Ázia a Európa s ohledem ešte biblickou touto češtinou, s ohledem na Rusko. A tamto, keď si prečítate, tak nakoniec zistíte, že ja som tam nazval, že slovenský prorok alebo slovenský Nostradamus. To je jednoducho presné. No tak z tohto dôvodu som sa potom najedoval, lebo že všetko to, čo vlastne Štúrovi vyčítali v mojom presvedčení, prospech jeho hovorí, pretože to bol človek, ktorý dovidí za roh veci a na čo siahol, jednoducho tomu vyšlo. A napísal som to, ale hlavne aj preto, že my Štúra zbožňujeme, pretože urobil s nás národ, lebo pochopil, že jazyk je základný znak národa. A po dohode a po všelijakých peripetiách nakoniec máme tu slovenčinu, ako dneska tu na rozprávame. Ale čo som chcel povedať? Lenže, a to je otázka jazyka, a to pre nás ako Slovákov bola otázka života a smrti národa. Lenže, to si uvedomil jednu vec, hlavne teraz, keď furt sa hovorí Európa, Európa, európanstvo a toto a európske hodnoty, že vlastne tých na západe, ten západ prdlaj zaujíma, že aké my máme štruktúru hláskoslovia, či máme Y a meké, či máme L a L a E, a to ich nezaujíma. Čiže o tom je taký, že my musíme Štúra predať v úvozovkách ako revolucionára, pretože to, čo povedal na Uhorskom sneme v tých svojich troch vystúpeniach, to je ako keby bol dnešný politik, povedal by som, ľavoorientovaný. My chceme slobodu v našej krajine, lebo bez slobody nie je spravodlivosti a dobre máme a tak ďalej. Nehovoriac o sociálnych záležitostiach. Čiže s týmto my musíme vyrokovať. Tak nech nás neučia demokracii tí, ktorí mali otrokárstvo ešte, keď my sme mali Štúra, ktorý toto povedal. Len tak rozprával po slovensky a po maďarsky, tak on vedel aj iné reči. No len, že pri tých možnostiach komunikácie sa to nedostalo takto vonku. Čiže o tom je tá knižka. A ďalšie veci, keď už som a už skončím, že my si ďalšiu vec nevieme povedať v tej Európe, že v podstate v prvej polovici 19. storočia Bernolákovci a Štúrovci povýšili národný princíp nad konfesionálny, aby sme prvý národ v Európe, ktorý prišiel s myšlienkou ekumenizmu v kresťanských cirkvách európskych. No. Rozumiete? Veď to je zázračná vec. Prvýkrát sa začalo v Európe o ekumenizmu rozprávať v roku 1910. Ale my sme to už mali, a potom to viedlo k tomu, Gremovci a Matica Slovenská, Kuzmaniovský, Mojžišovský princíp a Štefánikovi, ktorého zbožňujú evanjelici aj katolíci, hoci to bol syn evanjelického farára. Rozumiete? Čiže s týmto my musíme ísť do Európy, nie či máme Y a meké I. Takže z týchto dôvodov som to napísal, má to takú zvláštnu koncepciu. No a uvidíme, ale neprišla celkom do času. Rád si tú knihu prečítam a zaujíma hlavne ten sociálny moment. Gustav, na vás mám otázku ohľadom vašich dvoch najnovších kníh. Takže Osly v kameni a kniha o SNP. Prečo práve SNP? Prečo táto tematika? Kedy ste sa začali tomu venovať? A čím je táto kniha, taktiež sa opýtam, iná od ostatných kníh o SNP? To postane, začneme s tým, pretože táto kniha, musím povedať, dokazuje neskutočný optimizmus mladého človeka, pretože na túto knihu som ja si pomyslel, keď som mal 15 rokov. Ja to môžem dokazovať tým, že som našiel školský zošit, kde som si napísal prvé poznámky k tejto knihe. A to preto, že ja som čítal ako kombajn, ja som čítal všetko, lenže samozrejme väčšinou to boli aj veci z druhej svetovej vojny. A našiel som a narazil som náhodou na amatérske pamäti účastníkov, ktorí neboli žiadni erudovaní spisovatelia, ale písali také, mňa sa to tak hlboko dotklo ako 15-ročného chalana, že vlastne čo všetko tí Slováci a Slovenky zažili. Proste ja som pochopil, že vlastne my vôbec nerozumieme tomu, že jednak toto je akt, kde sa Slovensko stalo medzinárodne uznávanou entitou, pozor, akože my sme prvá vstupujú do svetových dejín povstaním, ale hlavne, čo všetko tí ľudia zažili, čo všetko prešli, čo všetko dokázali, akým spôsobom sa tomu zlu postavili, ma fakt tak fascinoval, že ja som mal 15 rokov
a neviem, ako to o mne zišlo, ale ja som si 15 rokov povedal, že až budem dôchodca, lebo ja som vedel, že toho je veľa, tak som povedal, až budem dôchodca, tak ja na dôchodku, keď budem mať na to čas, tak ja neurobím históriu, ako mnohí urobili históriu povstania, alebo Slovenského národného povstania, ale ja urobím, zozbieram príbehy z toho obdobia, ľudské príbehy, krátke ľudské príbehy, čo si to zažil, čo sa im všetko stalo a tak ďalej. A naozaj sa stalo, že ja som všetky tie roky, a to nezabudol, som zbieral ten materiál, pripravil som si rôzne výstežky a tak ďalej a prišiel môj predčasný dôchodok kvôli tomu, čo sa tu deje. Aj politicky prišla k moci nová garnitúra, zberba a tak každých 20 rokov sa tu mení, prichádza vždy nová zberba, tak prišla nová zberba a začala kosiť aj povede, čo som neveril, že je to možné, ale je to tak. A naraz prišla pandémia a bol obdobie, keď sa nemohlo nič iného. A ja som mal celý ten materiál doma a tak som si povedal, to je tá chvíľa, teraz sa v tom môžeš hrabať a teraz v tom môžeš vyhrávať to najlepšie, čo tam nájdeš. To sú, fakt to sú diamanty tam. A pomohol mi ešte pán docent Bystrický, ktorý pôvodne založil Vojenský historický ústav. A on mi poskytol svoje vlastné unikátne publikácie rôznych obcí, na 15. výročné, 7. výročie vydala nejaká obec niečo a ja som si to teda vďaka nemu prečítal. A toto je len prvý, ja som si tiež, že to je tak veľa. Uh-huh. Toto je len prvý diel. Bude tých dielov? Samozrejme 3, lebo toto je august, tento rok bude september a na budúci rok bude október. A to tu je trilógia. Tu je, ako sa to všetko chystalo, čo všetko sa stalo a môžem vám povedať, že sú to fascinujúce príbehy, pretože tu je napríklad záznam, nebudem to citovať celé, v Ružomberku, keď prepukol povstanie, tak bol futbalový zápas. Akože ľudia išli na futbal a vzniklo vypuklo povstanie. Akože že my si neuvedomujeme, ako hlboko tieto veci zasahujú do bežných, že tí ľudia sa snažia žiť svoj život stále a tváriť sa, že sa ich to netýka, ale potom to príde brutálne medzi ne. A toto je, tento prvý diel je práve o tom, ako to tých ľudí zaskočilo a ako sa s tým vyrovnali. Uh-huh. Čiže ja som veľmi vďačný, že som našiel na to. Ja totiž som tzv. Fluktuant. Jaro to bude možno poznať, ešte sa ináč volalo. Kverulant sa to volalo, alebo kverulant, že? No, to sú tak, pretože ja som vysvetľal toľko vydavateľstiev, že by ma mohli nenávidieť, ale ja som im všetky vysvetľoval, ešte aj bolo potomské vikare, že každá kniha si nájde svoje vydavateľstvo. Ona jednoho dňa si ma zavolala, ako ona je stavin knižného trhu, si ma zavolala, Gusto, ty si vydal v Matici slovo, vydavateľstvo Matici Slovensko, si vydal knihu esej, ako je to možné, si náš autor. No to bolo ešte u Muntága, vyšli kniha esejí o literatúre. Ale Gabo, ty by si to vydal? Že ne. Tak čo mi tu vykladáš? Ako čo mi vykladáš? Čo mi ty brániš? Akože ty by si to nevydala a mne by si bránil, začo som váš autor? No tak chodte mi do kilu. Tak som sa rozlišil s nimi a musím povedať, že toto bolo úžasná chvíľa, keď som našiel tento vydavateľstvo, ktoré špecializuje na vojenskú tematiku, tak to vydali. Pán Rezník, vy ste čestný predseda Spolku slovenských spisovateľov, najstaršej spisovateľskej organizácie na Slovensku, tak jak je Matica najstaršia kultúrna, tak Spolok je najstaršia spisovateľská. To roku má 100 ročnicu, Matica má 160 ročnicu. A ja sa vás chcem spýtať teda na Spolu slovenských spisovateľov, na jeho dejiny a na vaše pôsobenie v tomto spolku. Vznikla Československá republika, spisovatelia prví pochopili, že k tomuto národu treba vzdelanie, pozvihnúť jeho kultúrnu úroveň a prebudiť jeho národné sebavedomie.
tak vznikla umelecká beseda Slovenska roku 1921, pred spolkom 2 roky, a tam boli všetci umelci, výtvarníci, hudobníci, literáti a tak. Lenže potom sa do toho tam zamiešali davisti a tí začali aj s politickými akciami, tak sa dostali pod zlý pohľad vtedajšej vrchnosti. Tak im pozakazovali nejaké veci, tak všetci literáti prešli do spolku spisovateľov, ktorý vznikol v júni 1923. Bolo to aj z toho dôvodu, že sa chceli osamostatniť ako literárne umenie, pretože v takýchto väčších spolkoch tam potom v umeleckej besede nabrali navrch. Výtvarní si zavznikol spolok, ale napriek tomu budete sa diviť, prvým predsedom bol Dušan Jurkovič, budúci národný umelec, architekt. Pokladníkom bol ktože iný, ak nie Gregor Tajovský, ktorý mal bankové skúsenosti ako bankový úradník. No a títo potom fungovali celý čas a prihlásili sa k ideálom humanizmu, demokracie, vlastenectva, kresťanstva a k slobode slova, ale zároveň nie po stranické linke. Nechceli robiť stranické tieto veci. No a potom ten spolok fungoval až do teda rozpadu Československa, až do roku 1939-1938. Vtedy tam vymenili vedenie, týmto sa stal Valentín Beniak predsedom a potom tam boli ďalší ešte. Samozrejme, to sa veľmi nespomína. Slúži Beniakovi k úcti, bol to dobrý básnik, ktorý nenapísal jednu režimistickú básen, že by tam oslavoval, čo ja viem, Tisa a túto ľudanskú vládu. A tak to nie. Ešte aj po roku 45 potom ten spolok fungoval. Na jeho čele bol Laco Novomeský, potom Michal Chorvát, ale po víťaznom februári proste sa to urobilo inakšie, že spolok zrušili, vznikol Československý zväz spisovateľov a bola slovenská odbočka. Čiže dostali sme sa v roku 1918, že jedna vietev Československého národa, tak Slováci zase boli jedna vietev ako Československých spisovateľov, sú Slováci. No a nastúpil zväz, ktorý mal však všelijaké peripetie, vieme, kto tam všetko bol. A prišiel november 89 a bolo jasné, že spisovatelia musia ako nejakým spôsobom zareagovať. Zareagovali ako prvý, bolo to 7. decembra 1989 a tak ďalej. No tak ma navrhli, ja som mal podmienku, že chcem čestného predsedu, tak nebudete sa diviť, ale vieš, to sa o to uchádzalo, viete, kto Peter Garvaš. No ale my ho nechceli tak Láco ťažký, tak sme sa s Lácom dohodli, že ak jeho zvolia za čestného, tak ja zoberiem výkonné. Rozdiel viete, aký je čestný, ako ja teraz, ale výkonný bol zaplat, nie? A zase Laco povedal, ak ty zoberieš výkonného, tak ja zoberiem ako čestného. Tak nás aj zvolili na tomto. No a takto som fungoval potom ako predseda 3 roky. Fungovali sme, vtedy sme ešte dostali peniaze a teraz literárny týždenník, lebo išlo časopisy. O časopisy išlo. No a tak samozrejme tam tí z obce sa domáhali, že kultúrny život, ale nedarilo sa im. Lebo kultúrny život mal v 50. rokoch aj iné tieto. A už to bolo také, ale bol literárny týždenník a ja som, ktorý som navrhol predstavenstvu, spolok berie ako svoj orgán literárny týždenník. Odhlasovali, aj tak sa stalo. Druhý časopis boli dotyky, z pohľady boli Matiče, to potom ako Krakovi bavil, že išli z podzvezu pod Maticu. A tam na prekvapenie, jemu dal pán Bohu slávu, Maroš Vanšek, ktorý bol šéfredaktor Gotnikov, sa prihlásil k nám, bol to dobrý vlastenecký chlapec národniarsky, tak som bol veľmi ďačný, že aj táto generácia sa prihlásila k nám. No a takto sme fungovali, jedna taká chyba bola, že v podstate tá funkcia volená bola na jeden rok a dvakrát ťa mohli ako po sebe zvoliť. Lenže to bolo zle, že keď bol členské zhromaždenie teda zjazd, že v podstate dve tretiny až tri štvrtiny boli personálne otázky organizačné, ale literatúry sa nehovorilo. Tak potom zase na môj návrh to po nejakých dvoch rokoch urobili, že dvojročné obdobie a už by sa to dalo, že na jednom členskom zhromaždení budú personálne organizačné a na druhom budú to. No. Lenže to mňa už nechytilo, hoci mi to navrhovali a hovorím, nie, ako nemôžu sa pravidla hry meniť počas hry, nemôžeš meniť offside počas, keď sa hrá fotbal s Luxemburskou dneska napríklad. No, tak som skončil vo funkcii po troch rokoch,
Na to mi navrhli miesto riaditeľa vydavateľstva spolku spisovateľov. Bola to veľká sranda, že tam bolo nezapísal Jaroslav Redný, generálny riaditeľ. A tá zostava vyzerala tak, že generálny riaditeľ a jedna sila na polovičný úväzok. No ale pomaličky som to vybudoval, to vydavateľstvo ide, funguje dodnes, zobral to potom Šaňo Haloniek, ja som mal toho ako dosť, tam som sa ako chcel ísť preč, pretože to nie je moja domena, narazil sa, že výberové konanie, že netuším, čo to je. No tak som obtelefonoval, že mám tu toto, mám takéto, som si vedel vypočítať, za koľko to urobíte. No tak tí povedali na tí, čo boli najlesnejší, tak tých som objednal. No takže potom to zobral Šaňo Haloniek a myslel si, že Boh vie, čo ide urobiť, ale pôvodná literatúra potrebuje podporu aj od štátu, samozrejme, pokiaľ si nenájdeš sponzorov. Takže sme boli závislí na peniazoch z ministerstva. Tak Šaňo to nechal a opíša, to robí Roman Michelko. A dneska je to vcelku uznávané vydavateľstvo, ktoré už nie len pôvodnú literatúru vydáva, ale vydáva aj prekladovú literatúru, aj detskú literatúru vydáva. Takže spolok sa nám takto... No, samozrejme, o tie peniaze bola vždy núza. Asi koncom... To je teraz, že? No, však to vám nehovorí, to sa vám dostať. A samozrejme, že začali sa dostávať sily politické, ktorým táto naša orientácia, priznám sa, doľava trocha. My sme sa a politicky, teda ako stranicky, nedeklarovali, ale proste z toho obsahu je úplne jasné, že teda sme humanisti, demokrati, vlastenci, národniari, podľa toho, čo píšeme, tak išli po nás. Tak z týždenníka sa stal dvojtýždenník kvôli peniazom a fungoval v podstate až do teraz, zajtra by malo či pozajtra vyjsť posledné číslo, lebo nám nedali absolútne nič, do toho prišiel COVID, spadol predaj, náklad je menší, ale na druhej strane doteraz to vyšlo, že už bez akejkoľvek podpory ten časopis vychádza už vyše roka, polnora roka sem. To je v podstate unikát vo svetovej žurnalistike, že ľudia posielajú peniaze po stovke, ja som už 250 poslal, veľká stovka, prvý raz 50, ale keď to nešlo a tak. A ďalší a ďalší. Laco Ťažký bol prvý čestný predseda, a ja som druhý a možno aj posledný s Petrom Jarošom, ale ten v podstate už nezasahuje nejako do zdravotných dôvodov. Že, lebo keď po mne nastúpil Jano Tužinský za predsedu, tak on odmietol ma čestného predsedu. To bola jeho podmienka. No. A oni sa nemali rádi sťažky, ale už sa nikdy nedozviem prečo. Hlasal sa len tak, keď som sa na to pýtal, už krňal. A tak, takže, ale ten spolok napriek všetkému funguje, no a ak aj vypadne teraz, tak bude na internete. Len doplním ten týždeník, že Šabik bol hrdina v tom, že ja som v tej dobe bol tiež opäť zakázaný autor a napísal som veľký článok, ktorý sa volal, tuším, plánovaný pláne. Ako mi nedovolili vydať článok o tom umeleckom cintoríne, tak ja som sa vrátil po nejakých 2-3 rokoch a napísal som ako zárez likviduje vlastne tú zeleň, alebo respektive predstíval, že robí niečo pre zeleň, pretože oni mali nerobiť záhradky členom UV, tak mali pocit, že sú chránení. A Šabík bol taký hrdina, že urobil takú vec, tej dobe sa ešte domusel, že nevyšiel veľký článok o tom, ako likvidujú, ako teda zneužívajú tú svoju pozíciu. Vedľa dali článok, akože poloh, akože ktorý to nejak akože zmierňoval. Oni napísali ešte v prvom období? Ešte úplne, to bolo u Šabíka, to u Šabíka, to bolo ešte, to bol začiatok pred rok leta. No dobre, no však ale to lavírovať museli. Nie, ja ti len dohovorím, že pointa bola v tom, že oni to urobili toto jedna druhé, na to došiel list zo záresu, kde teda už avizovali, že teda prokurátora by sa mala zaoberať jednak redakciou jednak mnou a Šabík, a tomu treba povedať, bol hrdina v tom, že on povedal, tak dajme slovo verejnosti. On bol prvý, ktorý urobil, že nech sa páči, tu je list zo záresu, že máme všetci prokurátorovi a tu je ten článok a kto si čo myslí. A v tom verejnom diskurze oni prehrávali, oni vlastne, čo si ti povedal, ten literárny týždeň pripravil tú pozíciu aj teda takýmto spôsobom. Najlepší cenzor v kapitalizme sú peniaze. No, viete, v podstate máš slobodu, však vidíme, čo Gusto vydáva, čo píše a tak. Lenže keď napíšeš niečo
také a nemáš peniaze, tak nedostaneš od štátu a sponzorstvo hľadá veľmi ťažko, hlavne keď nie si ako v kurze oficiálnej politiky a tam je to zakúpané všetko a čo sa týka televízie, však ja to viem z prvej ruky, však som bol syn na 5 rokov, ktorý to od začiatku do konca dotiahol nakoniec a mi hovoril, ako je to prečo. Ako mne pomohla pandémia a tá pauza na to, že som mohol urobiť túto knihu, tak ja vítam ich pokus o ten brutálnu cenzúru, pretože viem o tom, že tie alternatívne médiá, ich sledovanosť stúpla, lebo oni to mali zastaviť, myslím, na 3 mesiace, alebo koľko, a hovoria mi teraz, že netušili, koľko ľudí, keď niečo zakážete, tak ľudia sú zvedaví, že koľko ľudí vlastne im pribudlo, lebo sa išli pozrieť, že čo je vlastne zakázané. To je jedna vec. Druhá vec, v okamihu, keď tak ako ja teraz s radosťou môžem povedať, keď nechceš honorár, čo ja tam tým, dneska som bol na besede v základnej škole, kde som prednášal, od roku 2013 mám projekt Slováci vo svete, o slávnych Slovákoch, o ktorých my nevieme. Je to možné, že v základných školách sa neučí, že GPS-ku vymyslel Ivan Gittink, bol Slovák. Že sa neučí to, že vlastne AIDS a HIV, prvý, kto na to prišiel, bol Popovič, Slovák, pretendent na Nobelovú cenu. Že sa neučí to, že Slováci výsami spôsobom boli osobnosti, aj boli ľudia. Toto chce troška prekonať bývalý predseda akadémie Štefán Lubič, čo je môj sused a kamarát. Do týždenníka píše o ľuďoch, ktorí boli pôvodom Slováci a nominovaní na Nobelovú cenu alebo boli kandidáti a tak a budeme mať teraz pokračovanie. No to, tie pokyny, ktoré oni sa snažia týmto zabraniť, sa nedaria, pretože toto je tento pán je svedok, že ja som dostal ponuku, aby som na sociálnych sieťach, na internetovú televíziu nejakým spôsobom vylepšil alebo dodal do nej niečo, čo sa tu ignoruje, to sú blogeri. No na to som sa chcel práve opýtať, no. To som mám ťažkú otázku. Takže ja dopredu už predpovedám, že existuje tu jedna Vox Populi, hlas ľudu, že vznikla nová ľudová žurnalistika, ktorá obrovským spôsobom robí fantastickú prácu, pretože to sú ľudia, ktorí majú za sebou milióny čítaní. Ja mám dnes na zozname hosti, ktorý má 10 miliónov čítaní. Pane Bože, kto to má z tých novinárov, ktorí teda vieme, akí sú. Čiže ja som značením prijal tú ponuku, aby sme občerstvili teda tú internetovú televíznu scénu týmto. A toto bol prvý člen, prvý môj host. 15 tisíc, to je dobré číslo. Prvý môj host a vrchol všetkého, že mi volali z toho štúdia a hovoria, že a to bol kto? Obleku s motýlikom, slušne vyzerajúci, žiadny vagabund, hovorí o Štúrovcoch a my máme takú sledovanosť, že vlastne to bol dôkaz, že keď sa vstúpi do týchto priestorov, tak aj nečakaná motýka môže vystreliť a proste téma Štúrovci a tak ďalej a Matica zarezonovala tak, že 16 tisíc ľudí sa na to prišlo pozrieť. Čiže ja hovorím opak, že ja vítam ich pokusy o cenzúru, pretože našťastie v tom systéme zlyhávajú. No. Jozef Miloslav Urban, máme tu ľuďom knižku, napísali ste ju, keď mal teda výročie. Jozef Miloslav Urban, bol to Maticov vyhlásený rok Jozefa Miloslava Urbana. Čím je táto kniha iná od všetkých biografií o Urbanovi? Čím je špecifická? No tak to som nerozmýšľal o tom. No Urbanovi, tak v podstate ja sa netvárim, že som ako historik profesionálny, lebo čo tak, ale viac verím umeleckej literatúre, povedzme aj historickej, ako samotnej historiografii, preto ma niektorí historici nemajú radi, pretože umelecká literatúra hovorí o vzťahu tej spoločnosti. Príklad, že
Tolstého Vojna a mier by o Napoleonovi povedala viac ako 5 monografií o ňom. Asi takto. No a keď bude hovoriť o Miloslavovi Urbanovi, mimochodom toho Štúra, čo napísal Urban a vydal to slovár, to je Reznikový Roman Slovákov. To som ja mal tú knižku a cez jara sa to dostalo k Hegerovi do slovártu a potom to takto vydal. Ale musím začať od Štúra, lebo s tým Štúrom tak tam som nemal toho priestoru. Tak ja som napísal aj hru o Štúrovi pre poetický súbor, kedysi toto. Úryvok bol Slovenský pohľad, dokonca publikovaný. A tam je hlavne ten úryvok, kde je dialog medzi ním a Košutom. A Jaro to vedel ako syn a vtedy bol riaditeľom tlačovej agentúry TAS. A bol na obede u nás, alebo čo, a tak, a hovorí, že osoba je 200 ročí, to Ludovíta Štúra nemohol by si napísať tak ako raz za týždeň a Štúrovi dať čo do TASRu. A ja to boží frajer, hovorím o Štúrovi a každý deň. Beriem ťa za slovo. Tak ja som v roku 2015, keď bola tá ona, každý deň okrem soboty, aj vtedy som písal, len to vtedy neuverejňoval tie dni. Proste, koľko dní bolo pracovník, tak toľko bolo o Štúrovi. A tak vznikol materiál na túto knižku. Čiže ja som bol, tá tretia časť je, v podstate sú to anotovaná bibliografia knižných vydaní o Štúrovi. Od beletrie, po vedeckej monografie, po zborníke a tak knižne. Časopisecky to nejde, to je taká roba. No a keďže sa im to veľmi páčilo, malo to ohlasy, keďže sa im to v TASRi páčilo, tak prišiel 17. rok a som písal Urbanovi. Už nie síce každý deň a z toho mi zase vznikol materiál na túto knihu a proste tam vyvraciam isté legendy, ktoré sú o Štúrovi, akože to sú také ako bulvárne vesy, že zakazoval sa tým svojim chlapcom, že ničo, je totálna somarina, ale mne odporúčal, ak sa chcete venovať niečomu, tak sa nerozstrelujte týmto, no ale keď prídu tie šťavy ako na Urbana, tak ako proste neprotestoval proti tomu, bo dokonca na svadbe, v Hlbokom sa ožral dobre a máme doklady o tom múzeu Ludovíta Štúra o Modre, ako mal rád Sveťka Urbana ešte tú jeho sestričku, čo sa narodila, potom už zomrel, tak už nemohol mať, samozrejme. Potom sú tam všelijaké ďalšie nezmysly o Adele Ostrolúskej, tak niektorí to spochybňujú, že to vymysleli, ale to je fakt, ale napríklad Adela Ostrolúcka zomrela na tyfus. Všeobecne sa hovorí. Reznik napísal, že nie je to pravda, lebo Reznik vyčítal, že posledný doktor, ktorý jej zatlačil oči, povedal, zomrela na nervovú horúčku. To je fakt. To môžem hľadne nájsť. No ja som si povedal, ako sa prejaví nervová horúčka. No proste, možno nádor mozgu. Tak zomrela na to, ale zase sa pýtam, a prečo? Logika veci, mala 29 rokov, bola pána. A ona milovala šialeným spôsobom toho Štúra. Milovala šialeným spôsobom, lenže nemohla ani blúzku rozopnúť, keď prišiel, keď je preto tam, ako sa to volajú tie také stážistky, čo za dverami počúvali v týchto pánskych kaštieľoch a dávajú pozor, aby sa dáme, nič nestalo. Ďalšia vec je, živí vo Viedni vtedy a ona sa chcela naučiť po slovensky, ale požiadavka bola aj, že musí chodiť učiť Štúr, ktorý musel prísť na voze do Bratislavy a odtiaľ parachodov do Viedne. A pritom, keď chcela slovenská naučiť, tak tam desiatky slovenských študentov študovali vo Viedne. No tak prečo chcela Štúra? Tak nech mi niekto to vysvetlí. Lenže tejto generácii, ktorá v podstate ten najposvetnejší akt, ktorý vzniká z lásky a z ktorého sa rodí život, hodila na trh pultu, tak oni to nepochopia. Dneska, že boli také mravy, že to bola taká morálka, že jednoducho sa nedala v tej krinolina ju zobrať do parku a volať, aby valiť pod kryštou. No, veď, že mám byť až takýto troška vulgárny. Tak to sú také, povedal by som, troška bulvárne záležitosti. Ešte je tam už o tom zvolenie som hovoril. No a ešte jednu krásnu historku. A poviem, ktorú naznačil v životopise Ludovít Štúr, ten Jozef Miloslav Urban, keď boli žiadosti slovenského národa v Liptovskom Mikuláši, teda Vondrašovej ako kúpele, to tam vtedy boli. No a prišli tie zatýkače na Štúra, Urbana a Hodžu, tak Štúr, ktorý prišiel z Prahy cez Krakov, uťahaný jak pes, musel odísť, lebo mu hrozilo zatknutie. A teraz on išiel cez Sielnicu, kde prespal u Hroboňa
A potom išiel poza Teplu a Lúčky padiaľ hore do Vyšného Kubina alebo Dolného Kubina, kde prenocoval u Janka Matúšku, čo sa nezaznamenalo, lebo ho skrývali, ale vie sa, že je tam nejaký, a šepkalo sa, že je to Štúr. A potom prešiel z Oravy padiaľ hore cez Kysuce až na Kysuce a zbehol k Žiline, do Žiliny nemohli ani do Ružomberka, chudáčisko, lebo tam proste boli policajti, ho strieli. Ale v Žiline, v Divine, sa zastavil u katolického farára závodníka, to bol, ktorý zakladal spolky viernosti a taký národný duch. A ten ho prenocoval a poradil mu, aby išiel po pravom brehu Váhu, lebo na ľavom brehu Váhu bol predmiera, tam bola krčma, tam na neho striehli už. Tak prišiel až do toho Zemiackého Podhradia a odtiaľ do Modry. A teraz zase tam sa skrýval. Ženička obehla, pán profesor, idú po vás, hej, behla tak do toho domu, kde u svojho brata Karola býval na tej fare. A išli zatknúť od tých kosorkiek kary od Budvery zociela, dole tým, ako je harmonia, taký tento. A robili taký štabarc strašný, že to počula celá Modra. Čiže tá ženička sa našla a išla upozorniť. Lenže historik sa nespýta, že ako je to možné, že robili taký štabar. Však aj tá NAKA, tak dneska si zavolá aj oných, aj tých reportérov, aby to prišli. Vrtulník. Aj. Tak oni robili, lebo tam boli aj Slováci z Trnavy, tak oni robili na schvál na choľoch, išli taký štabar, aby to tá Modra vedela, aby to Štúre upozornili. Rozumiem, lebo to proste ho chceli zarapovať. Ale historik sa na to nespýta, prečo. No tak on potom ušiel cez toto a u toho veštíka Horára, ten do prvého do Jablonového, na faru Jana Galbavého v Jablonovom, a ten, tam ho ešte dokonca skrýval a musel ho aj v altánku skrývať, pretože náhoda je blbec, tak Jana Farára prišiel navštíviť policajný komisár Malacík a ešte nejaký potentát tedajší. A pán farár Galbavý pripravil taký scenár, že jednak furmana najal, ktorý odviezol z Jablonového Štúra do Uhorskej Vsi, to je dneska Záhorská Ves, tam, kde bola lávka, kde sa dalo prejsť na rakúskú stranu. Našiel si volanie v kuchyni kaplána, ktorý za neho zaskočil, aby išiel robiť omšu. A teraz ten Galbavý išiel po tej lávke so Štúrom v sutane. A na tejto strane boli Slováci, tí sa na to vykašľovali, mali vypité ako strážnici, ale na druhej strane boli tí Rakúšáci. Ale tam na brehu vedľa tých Rakušákov bola jedna dievčina, ktorá z Kypra, krásna baba, ktorá vešala ráno o 7. bielizeň, ktorú vyprala. No a ako sa zohla, tak otrčila zadoček a ako sa to vešala, tak jej vyskočili tieto one. A tí strážnici sa na tom zabávali strašne. A Štúr tady ho prešiel. No a teraz otázka znie, ale toto pán farár, ktorý je pán farár a je celý bátom, nemôže priznať, že využil erotické zázemie krásnej devy, aby zaratoval Štúra. Ale naznačuje to aj Urban a je to jasné. A to je taký Jožovi Bobovi, keď písal, to som to hovoril. Však toto tam namotuj, však to je taká... Ste tiež autorom knihy, spisovateľom anekdota. No. O čom to je ešte? Ste tak skrátke. O čom to je? Milan Stano to vydal, ja som to často publikoval v Telepluse. A on si to čítal a tak ma nahovoril, po rokoch mi to asi 10 rokov ležalo v tomto. Ale ako to vzniklo, už prvočiatkoch, keď som bol predseda spolku, tak sme mali v tom slovenskom raji, čiže v Pecké Novej Vsi. A odtiaľ sme sa vracali a v kúpe Milan Ferko, Cyril Kraus, Karol Rosenbaum, ja a čo ja viem, kto ešte. A Karol Rosenbaum začal rozprávať takéto vtipné histórie, ktoré nie sú anekdoty, aj keď Stano má edíciu, že v anekdotách ty a tak. Lebo to sa skutočne stalo, akurát, že ja som to podal literárnu formu. A on to začal rozprávať na tomu Ciro Kraus, u si obaja nebojí, hovorí, Karol, napíš to. A Karol Rosenbaum povedal, no Sirko, vieš, čo som sa tenkrát o to pokúšal. Nie je to ono, ako keď to rozprávame. Ale mňa to tak zaujalo. Takže Rosenbaum ma to tak zaujalo a potom sme popíjali v klube spisovateľov. A spísali ste sa. A ja nemám rád, keď si uviazne niečo, vieš, a o tom si nehovoril, lebo teda ako uviazne reč. Tak nejak takáto debata prestala, tak ja som začal rozprávať, že aj sám mám zážitky všelijaké takéto vtipné. A Milan Ferko, ktorý bol vždy taký aktívny, Jaro, napíš mi to, Jaro, napíš mi to. A ja som ma tiež vypíte troška, hovorím,
No dobre, ale to nemôžem raz, mi dať rubriku a budem tam ako do konca roka. Ukázalo sa, 3 roky som to ťahal tam. No a tak mi to takto zostalo a potom som to už začal aj zbierať, že hádam to raz vydám. Dlho som sa, že to je dôsledný pre mňa, sa ako rozmýšľal, ale Milan stanol ma dokopal k tomu, aby som to dal dohromady, tak som urobil 3 také cykly. Čo ja viem, s priateľmi na Sláva krátke poviedky, alebo s priateľmi na posiedky, a tak sa to rimuje a Eros týka a čo ja viem, čo. No tak takto to vzniklo a takáto oddychovka vyšla. Tak ešte sa venujete aj poézii a týmto vlastne. Keď som včera zaspával, tak aby som zaspal, tak už nemôžem eroticky ako snívať, pretože by som nezaspal. Tak som rozmýšľal, že keď sa ako dneska tu budú pýtať, tak som zistil, že 7 zbierok som napísal. No plánujete to vydať? Čo? Tie zbierky plánujete teraz vydať? Áno, tak ako to aj prekladovú tvorbu. Tam je to, to som neveril, koľko sa to nazvie. Tam je Jesenin, tam je Puškin, tam je toto. Navyše málo kto vie teraz, ako však one vojna Rusie v Ukrajine. Kolega spomínal. Pre mňa je to osobná tragédia, pretože vo všetkých týchto mal som kamarátov, či už dneska ich mám, to neviem. Ale to si ma upozoril na to, že v tomto storočí, som jediný slovenský literát, ktorý prekladal lyriku, poéziu, nehovorím o próze, lyriku z ruštiny, z ukrajinčiny a z bieloruštiny. Knižne, nie, o časopisecky ani nerozprávam, mohol by som menovať. Tak 7 zbierok, 7 detských knižiek, 4 mi vyšli v zahraničí, 4 mám tie literárne stopy, málo kto vie, že to išlo aj v Čechách, že nás hovorilo po literárnych stopách na Slovensku, kde je len o mŕtvych, ale to bola, nie môj vymysel, to bola podmienka vydavateľa. Ale túry do literatúry, jedno vydanie, druhé vydanie, tak sa toho nazbieralo asi 33 knižní. Takže dámy a páni, významný autor, podný autor, čítate ho knihy. Hrozí, že ešte viac vydá, dajte sa na to pozor, je to nebezpečné. Ty si ako moja žena, počúvaj ma. To už je roky, ja to milujem samozrejme. Ja si nahrám nejaký film, o ktorom viem, že kvalitný stojí za to. Tak večer po práci prídem, pustím si to, moja žena zalahne vedľa mňa, zaspí. A keď idú titulky, ona neomylne pozná, keď idú titulky, tak sa preberá a hovorí, jak to dopadlo, hovorí, keď si to pozerala, tak by si vedela, hneď to dohovorí. A ona na to hovorí, tak vieš čo, máš to nahraté, nemáš to a ja si to pustím a naozaj si to pozriem. No tak si to pustila a zase zaspala. Ja hovorím, že má si pokračovať, nemá zastaviť, pretože my už sme plne zaspávali a si nás prerušil. Čo sa to môže zaspávať, keď to rozprávam o týchto vnadách a vyslovených, ešte vám poviem, čo napríklad v tej knižke je, Štúr bol pod policajným dozorom po revolúcii 48-49. Vie sa, historici dokázali, že chodieval na stretnutie do Ivánke pri Dunaji, do toho Obrenovičovského kláštora, čo ale patrilo nie Obrenovičovej, ale jeho manželke kniežacej. Prečo? No tak Jaroreznik to napísal jednoznačne. No jednoducho Štúr dopísal po nemecky slovanstvo svojej budúcnosti, tak se z toho Obrenoviča to dostal do Rakúska, tam sa dostal na ruské veľvyslanectvo a na ruské veľvyslanectvo zobrali popy ruský. No a tak sa to dostalo do Ruska, samozrejme títo prví preložili, pretože Rusi mali na to záujem, pretože samozrejme on tam pripisuje istú úlohu Ruska. A 1867 to prvýkrát vyšlo po rusky, potom 2009 druhýkrát po rusky. A u nás to bolo také, to preložil, a zase to nikto nevie, tej knižke sa to dozviete, že Mikuláš Gacek, ktorý bol ataše kultúrny v Moskve za Slovák štátu, dobre vravíme už, tak on to preložil do slovenčiny a už to bolo, a aj to jehmatici, to treba pozrieť, v stránkach zalomené, lenže to bol 45. rok, tak bolo jasné, že Nemci dostávajú na frak, ale ešte furt boli tu. A Rusy ešte nie, tak nebolo toho, kto by podpísal imprimátor, aby to mohlo ísť do rotačky, aby sa to mohlo. Gustav, posledná otázka na vás a potom dám. Počujete, môžete sa aj posledná, rozumiete, posledná. Tam je víno, bacha, ja budem stručný. Dobre. Aby ste si tiež mohli dať niečo. Čo je tajomstvo úspechu týchto kníh? Akým spôsobom poradiť
mladým spisovateľom, mladým tvorcom dostať sa do situácie, že sa jeho knihy toho autora budú takto úspešne predávať. Nejaký návod alebo nejaká taká, posolstvo na záver. Posolstvo je také, jak keď som raz bol v Spojených štátoch a pozvali nás do televízie lokálnej a v to ráno sme boli u toho riaditeľa literárneho programu a to ráno sa stalo, že on, sme si dávali čaj, kávu a on mi ponúkol miesto cukorničky solničku, že som si osolil ten čaj a redaktorka sa pýtala, čo by ste odkázali to z tej Európy tomu americkému národu. Ja hovorím, neponúkajte svojim hostom solničku miesto cukorničky. A na tú otázku mám jednoduchú odpoveď. Ja som kedysi bol taký naivný, som napísal knihu Všetko je inak. Kde som písal všetko, čo som v tej dobe vedel o tom, ako sa nielen píše, ale ako sa aj platí za písanie. Lebo bol som na pobyte, kde som bol poslaný do Švajčiarska na brehu Ženevského jazera, je krásny zámoček, unikátny príbeh, ale ja to skrátim. A oni sa chválili tým, že lebo to venoval vydavateľ slávny, ktorý zomeral, venoval to a mal tam korešpondenciu so slávnymi autormi a bol tam korešpondencia s Hemingwayom. A ja som si to listoval, našiel som to a Hemingway mu sústavne nadával, že mu posielal slabý honorár, čo ma fascinovalo, takže som to proste preložil a vydal tedy knihy. Takže ja to ukončím tým, že kniha je niekde v vydavateľstve Matice slovenskej snáde, že sa dá nájsť. A to tajomstvo nech zostane tajomstvom, aby sme my dvaja s Jarom ešte mali z čoho žiť. Čiže nebudeme ponúkať konkurencii, aby na základe našich skúseností zarábali. No tak to jasné, že nie. No a jedna posledný bod toho tajomstva je, že keď nepotrebuješ honorár, tak sa výborne vydáva. A to je všetko. Pani, som rád, že ste prišli na naše už piate stretnutie so slovenskými spisovateľmi a spisovateľkami. Ďakujem, že ste tu, takže... Hovoril si o hostení, tak je tu niečo na pohostení? Niečo tu máme. Tak nech sa páči.